Týmto videom nechcem propagovať ani alkohol, ani cigarety, ani iné umamné látky. Všetko v tomto videu je robené so satirickým účelom a nemá za cieľ nikoho uráziť, nikoho pohoršiť a ani poškodiť niekoho verejnú reputáciu. No a keď už máme toto vyjasnené, môžeme sa pustiť do videa. Nech sa páči. You only live once. Bez kurvy domov nejdem. Dajte viapťacky. Zdrapila z Jeskara za goliera. A vyjebal ho. Maju! Chcem vám vtepať a fúknuť. Ako to tam dáš? Čo je? Vlog? Koľký vlog už? 33. Kristové roky. Ide to. Hubo vie. Nepchal som do toho ešte. Kámo, ja keď držím tú gumenú p***u v ruke, tak všetci sa na mňa pozerajú nejak čudne. Kto vie prečo. Tam to ide takto. To je naša dnešná peňaženka toto. Nech sa vám páči. Takto 20 mám iba. Tie žuvačky sú tvoje. Jedny Malborky zlaté vás poprosím. Počkajte. Takto. Nech sa vám páči. Počkaj, to je 10. 2 hours later. Čo načapuješ to bude? Koľko? 2,80. Takto, 4. 4? No, v drobnejšom nemám. Díky moc, díky moc. To je moja peňaženka. Do toho najmeš, kámo. Vieš, koľko peňazí? Plnú piču. Chápeš? Nazdár, serus. Nepodceňuj gumenú piču. Jedna má 19, jedna 20 a jedna 25. Tá 19 sa takto pozrela vyťa hore, že aha, segri, že grcká na zemi. A tá 20-ka, čo ti veci pýtajú, to je semeno. A tá 25-ka, ale nie je z nášho vchodu. Tuto za mnou sa teda nachádza krčma Top, takže poďme sa pozrieť, že ako to tu vyzerá. Tu jazma za barom, celkom dobrý výber musím povedať. Čo máte také, že špeci na ponúknutie? Zelenú. Cítim sa tu úžasne ako vždy a konečne si ma počul a spravil si vlog aj tu. Čo máš ten mikrofón? Kámo, ja som si to až teraz všimla. Mikrofón je v gumenej vagíne. Pozrime ešte hajzle, kámo. Toto je jak v špitáli. Fakt, že humáč, kámo. Proste hnusné, žlté pisoáre. Kámo, ak si niekto sfučí tu, tak je to proste podľa mňa, že hamba. Ja viem, že je to brutálne otravné, ale opäť raz ti chcem prizvukovať. Daj tam odber. A ak by si sa chcel stať jedným z najväčších bowlerov na tejto planéte, tak určite zbehni na môj Patreon. Link nájdeš v popise. Legenda, legenda. Ako si sa tu prosím ťa dneska ocitol? Tak žijem tu. Idem z jednej krčmy do druhej krčmy a predtým som bol v tretej krčme. A teraz zase idem som pil pivo v každej jednej. My sme Mastinoačo. Áno, čau. Dobrý večer, priatelia. Ocitol som sa tu dneska z istého dôvodu, pretože slovenské mamičky sú dosť opustené a hľadajú nových oteckov a tie slobodné mamičky si tých oteckov A tie slobodné mamičky si oteckov nenájdu na TikToku ani na Tinderi a preto som ich tu prišiel hľadať. Čo vás viedlo sem, že proste... Kočner, tak je. Ester, dáš si krovku? Ružomberok reprezent. Dneska som mala pozerať Ružu prede mesto. Ako to tam dáš? Sa voláš Lesený a milujem lesníctvo. Ukradol som lístky. Tie lístky neboli moje a ja mám teraz zadarmo lístky, chápeš? A on si musel platiť za lístok, žebrak vyjebaný, chápeš? Kristián, platil si za lístok? Áno. Vyjebaný k***ot. Čo si robil dneska? Honil si. Bez kurvy domov nejdem. Presne tam by som chcel skončiť, kam. Tam? Tej. Čo predchádzalo tomu, že si povedala, že ideš sem? No vlastne videla som to na storke a som si povedala, že you only live once. Tak kurva nechce viac a ma p*** moju hudbu, chcem vám vtepať a fúknuť. A je to tu zás, opäť raz ťa chcem požiadať, aby si dal odber, takže daj odber, budeme šťastní aj ty, aj ja, je to zadarmo. Ak by si sa chcel stať najväčším bowlerom na planete, proste totálny alfa male, tak určite zbehni na môj Patreon. Link nájdeš v popise. Zober si krovku. Zober si krovku, ty Nejde si pre krovku. Zober si krovku, Chlapci, chcete krovku? Zober si krovku, kámo. To je krovka v tom. Pozri. A few moments later. Zober ju! Tam niečo je? No však to sú krovky. A ústavy. Poď. Ja ju rozťahnem, poď. Maju! Jo!
Vyber si krovku. A ústami! Áno. Nikto to nejebal? Nikto to nejebal. Nikto? Daj tam takto Lesana, do piče. Videla tam je všetko. Jebe ti, daj to. Lesana, ty si spíš, ani kravku nevieš vybrať. Idem za ňou, neviem, videla. S touto ričou. 12 rokov. Veď má zábrov. Dajte mi obťacky! Všetci, čo nechodíte do Urbanu, začni chodiť do Urbanu. Áno. On top. Lebo akože je to tam super. Super ženy, super muži, on top, naozaj. A ty si Lubo, že? Nie. Nie? To je Ej! Čiže tomuto sa hovorí double trouble, hej? Prečo až kámo dve kabelky? Pretože dve ženy, dúfam, že na konci klubu im ich vrátim a že tam bude všetko, čo tam malo byť. Ale nezaručujem. Á, veď to je Kimi. Poďte mi cigare. Nože, čo ste robili, že ste sa dostali semka? No, my sme iba chlastali. Random. My chlastame a potom je party, vieš ako. Keď fetujeme, tak pijeme, povedz tak. Je to tak, chlapci. No a Silvia Hornáčko mi povedala, že Urban comeback, som si kúpil lístok a ocitol som sa tu rozjebaný. A tak. Zdrapila z Jeskara za Goliera. A vyjebal ho von, si pozrel Mikla Černáka 2 diely, vieš. Chodí tu ako ešte, jak more debil. Pri to backstage, nie na to, či tak. Počujeme, mňa to nepustili. Taký je tvoj typ ženy. A keď ty si vlastne gej, ja viem. Hej. Vo vnútri v tej gumenej piči sú krovky. Môžeš si vybrať krovku a môžeš ju zožrať. Daj na pol. Ďakujem, dáme s Marekom na pol. Čo ste robili dneska, že ste sa dostali sem? Jebal som s mojím strýkom a on mi o tom to povedal. Prísaham, že dnes už naposledy, ak si ešte stále nedal odber, tak si proste hnusný ignorant. Okamžite ho tam nasol. Ak by si chcel vidieť celú necenzurovanú verziu tohto videa, tak určite zbehni na Patreon. Link nájdeš v popise. Toto je Kiko. To bola p***a. To umela p***a. Prečo to vonia ako tému, ty kokot? Najprv som napálil no, potom som si dal asi 10 shotov a som tu, kámo. A pokračujem ďalej, kamarát. Môžem ti dať čo povedať? Jasné, počúvaj. Môžem ťa volať Cigy? Ako hodnotíš môj nový mikrofón? Použil si ju? Nie. Ešte, že daj čo? To je hrozné. Tak toto nie! 2 hours later. Koľko už máš promile? Medzi 1,5 až 2 podľa mňa. Odšoferoval by som to ešte. Veď som tu auto. Asi som moc, keď som tam najskôr videl dúhovú vlajku, čo? Bol som pozvaný na byt, takže idem na byt. Choď rovno. Doprava teraz, doprava. Tam, hej, tým smerom. Áno, doprava. To je on, panelák. To je panelák. Ale tam sa nesvieti ani v jednom okne do piči v tom paneláku. Ty kocku. Dík. Tu? Spáč. Hashtag. 2 hours later. Nie, nevie to otvoriť dvere, to je debil skurvený vyjebaný. Poďme sa vrať dole. Ester, žiješ, Ester? Áno. Ukáž prženicu. Proste chutí, šmakuje, berie. A ja to chcem ochutnúť. Oni dvaja to navarili, kámo, a títo dvaja sa proste nanominovali žeru. Ale vieš? Asi stay safe, užívaj.